tejto časti minisérie Gentle Jam do firiem toto máme naozaj že zaplnené drevenými debničkami a poteším všetkých vás, ktorí máte naozaj vyššie budžety na firemné darčeky. Pretože v našom portfóliu máme 13 druhov rôznych takýchto drevených debničiek v sume od 40 až do 165 eur za jeden kus a v každom jednom sa nachádza úplne iné zloženie. Od francúzskych sírov tam nájdete po sušené klobásky, vína, proseka, rumíky a tak ďalej. A samozrejme, všade sú naše produkty Gentle Jam. Takže, čo sa týka personalizácie, máte dve možnosti. Jedna možnosť sú takéto pásy okolo drevených debničiek. Máme biele a čierne prevedenie. Prípadne takéto nálepky, ktoré tiež vieme nalepiť na tieto drevené balenia. Každé jedno balenie, ktoré od nás odchádza, je v takomto celofane, aby sme doručili naozaj všetko v tip-top kvalite. Takže všetky prevedenia, tieto personalizácie sú umiestnené na tento celofán. Cena sa pohybuje v prípade pásov nejaké 3 eur za jeden kus a v prípade nálepiek cca 2 eur za jeden kus. Samozrejme, že si viete v prípade personalizácie priniesť aj svoj vlastný dizajn. My sme s tým úplne OK. A tak ako to urobila napríklad Toyota pred rokom, tak aj vy si môžete vytvoriť pás podľa svojej vlastnej grafiky. Tak čo poviete? Akože priznám sa, že ja keby som dostala od nejakého svojho obchodného partnera takýto box, tak som akože celkom spokojná. Ak chcete, aby boli spokojní aj tí vaši obchodní partneri alebo prípadne zamestnanci, tak sa nám kľudne ozvite. Toto je také top darčekové balenia z portfólia Gentle Jam. Majte sa pekne.